Je tu ďalší diel série Chorvátsky s Yetim. Som v kapitole Počúvaj, opakuj, prvá časť. Poďme si písmena A až F. A. Arak. Arak je arak, to je nápoj. Sát. Sát je hodina. Po turecky... Soba. Sát sú hodinky. A po turecky je to tiež sát, ale sa to píše s dvomi A. A mi to je zaujímavé. Možno to prevzali od Turkov. A soba je miestnosť. B. Báka. Báka je babka. Mobitel. Mobitel je mobil. Zúb. A zúb je zúb. C. Cipela. Cipelu sme už mali, to je topanka. Slunce. Slnko. Mesec. Mesiac. Č. Človek. Človek. Ploča. Plocha, platňa. Rieč. Rieč by malo byť slovo. Č. Čuk. Čuk je kuvik. Kuča. Kuča je dom. Noč. Noč je noc. D. Dan. Deň. Dominik Dan. Dominik deň. Zadar. Zadar to je mesto v Chorvátsku. Úred. A úred je úrad. Dž. Džip. Džip je džip. Učbenik. Učbenik, učebnica. Beč. Beč je oznak. To je asi z angličtiny. Dž. John. John je podošva, podrážka. Léđa. Léđa je chrbát. Smuč. A smuč je ostriež, tá ryba. E. Ekipa. Mužstvo. Jazyk. Jazyk. Chlače. Nohavice. F. Fakultet. Fakulta. Afrika. Afrika. Filozof. Filozof. Tým končím prvú časť lekcie Počúvaj, opakuj písmena A až F.